Adam, spoluhráči okolo teba stále v slzách a niekoľko minút po zápase. Aké pocity ty teraz prežívaš? Fú, asi neskutočne smutné a možno sklamanie, keďže to bol super zápas, ale druhýka po sebe som práve v finále v predĺžení, takže asi to bola najväčšia rána, ktorú som dostal momentálne v živote a budem sa z toho ťažko dostávať, myslím, že do ďalších dní. Aj sa ti vynorila tá spomienka na minulý rok, pretože ten scenár bol presne taký istý a dokonca aj ten gól prišiel po veľmi podobnej akcii. Tak áno, tak hneď sa mi to v hlave prejde, ak sme dostali ten gól, tak hneď tá spomienka prebiehla hlavou a o to viac myslím, že boli, že sme ten zápas 38 sekúnd dokonca vyrovnali a boli sme na koni a zároveň príde takéto obrovská rána do života, takže ako som povedal, budem sa z toho ťažko dostávať a pretože boli sme skvelá partia a pre týchto chlapcov by som metal fakt všetko a o to viac ma to boli. Dvakrát ste sa v tretej tretine do toho zápasu vrátili, vyrovnali a ten gól pol minútu pred koncom asi vlial neskutočnú energiu tej stredačke. Tam asi v tom čase vládlo presvedčenie, že to zvládnete. Áno, tak aj keď sme dostali ten gól ešte na 3, tak som hovoril chlapcom, že my tomu veríme, pretože mali sme na to tým, mali sme na to celý zápas. A ťažko čo povedať k tomu, ale som na chlapcov hrdý a nezabudnem na túto partiu určite, ale určite ma to dosť hnevá a dosť bolí. Čo ti dala tá skúsenosť byť kapitánom tohto týmu prakticky ročníka 2004 a 5, čo je dlhodobo považovaný za asi jednu z najlepších vlastne tých mládežníckych generácií, ktorú sme mali? Tak pre mňa to bola obrovská podsta byť kapitánom práve týmto chlapcom, pretože všetkými sa poznáme od malička. Všetky som si obľúbil strašne moc a dokázal som pre nich urobiť všetko na tom mladie aj mimo neho, takže bola to obrovská čest pre mňa reprezentovať Slovensku a byť kapitánom našej krajine. Škoda, že sa to nepodarilo ísť ďalej, ale ak som povedal, bola to obrovská podsta pre mňa a som za to šťastný, ale samozrejme momentálne panuje vo mne obrovský smutok. Napriek tomu smutku dá sa z toho turnaja určite odraziť do svetlej budúcnosti pre teba, možno aj pre iných chlapcov v tej mužskej reprezentácii, tak to je to, čo si z tohto môžete zobrať pozitívne? Tak jedine vieme, že pre nás dve štvorky sa už tá juniorská kariéra, by som povedal, v reprezentácii skončila, čo je dosť smutné pre nás, keď chceme dosiahnuť viac. Opäť nám to nevyšlo, takže my už musíme rozmýšľať dopredu, jedine teda tie mužské. Čiže to je jediná naša cesta, ako ešte si obliecť reprezentačný dres. A všetkým to prajem z tejto kabiny a všetkým to prajem, aby sme sa tam dosiahli. Takže verím, že sa ešte raz stretneme takto partia, že možno si to ešte vynahrať, uvidíme. Pán tréner, skutočne ťažko hľadať slova na to, čo sa stalo, napriek tomu, ako by ste zhodnotili ten zápas a možno v krátkosti celý turnaj. Tak videli sme neskutočne kvalitný hokej a hodný štvrťfinále majstrovstiev sveta 20 rokov a z tohto zápasu mohol zísť iba jeden víťaz. Bohužiaľ, boli to Fíni. Ja im takto gratulujem tomto cestou, ale náš výkon bol naozaj vynikajúci. Vrátili sme sa do zápasu viacej razy a stále sme verili, že sa to skloní na našu stranu, ale bohužiaľ. Ako ťažké je vstrebať 2 roky za sebou ten istý scenár, vypadnúť v predĺžení štvrťfinále majstrovstiev sveta? Tak je to obrovská frustrácia, obrovské sklamanie, ale toto prináša šport, takéto sklamania. My si musíme z toho zobrať len tie pozitívne veci a posunúť sa zase ďalej. Ťažko teraz vo všeobecnosti nejakým spôsobom hodnotiť ten turnaj, ale v základnej skupine sa teda dosiahol historický výsledok, historicky najlepší. O to viac bolí to, že tento tím napriek tomu, že teda mal na semifinále, tak ho nedosiahol? Tak odhodlanie bolo obrovské z našej strany a všetko sme chceli urobiť a sme urobili preto, aby sme boli úspešní a dostali sa do semifinále. Myslím, že každý z nás obetoval toho maximálne, čo vedel a čo mohol dať a takisto aj chalani na ľade drali do poslednej sekundy a bohužiaľ je to šport a treba sa nejakým tomu postaviť tvárom.